Co se děje na Slovensku? Dnes som skladal 10. sľub ako poslanec Národnej rady a pred niekoľkými minútami som zložil 4. sľub ako predseda vlády Slovenskej republiky. Vláda dokázala za 1 rok počnúť trestnoprávnou legislatívou, úpravami mediálnej oblasti. Veľká časť tej vládnej koalície je opojená mocou. Bolo by veľmi jednoduché, aby sme okamžite začali robiť veľké represie. Všetky viete, že všetky tieto nástroje v rukách máme. Tam nie je plán B, že tu je len čistka, zničiť, rozšlapať, kopnúť do toho hradu z piesku. Viete, kto si to vymyslel? Policajti. Keď to mám takto povedať, oslabenie právneho štátu a hlavne rezignácia na boj s trestnou činnosťou. To je skôr nejaká misia deštrukcie? Zároveň aj nejaká forma nejakej odplaty. Som Ľubomír Daňko, celý život som pôsobil na NAKE ako vyšetrovateľ a nakoniec ako riaditeľ NAKY, ktorú som riadil a skončil som tam preto, lebo policajný prezident so mnou ďalej nepočítal. Jakmile se Ficova vláda dostala k moci, jako jedna z prvních přišla v reformách na řadu policie. Konkrétně právě NAKA, neboli Národní kriminální agentura. Lubomír Daňko ji vedl. Jeho lidé se specializovali na ty nejzávažnější trestné činy, včetně korupce. Vyšetřování se nevyhlo ani vysokým státním funkcionářům nebo politikům, mnohdy blízkým Ficově Smeru. Robili sme všetky prípady, ktoré sme mali na stole, a či sa týkali koaličných alebo opozičných politikov. Několik jmen a jeden velký paradox. NAKA vznikla před 12 lety, tehdy ještě během jednobarevné vlády Smeru. Mezi její dnešní největší kritiky tak patří její tehdejší zakladatelé. Robert Fico, tehdy i teď premiér. Tibor Gašpar, tenkrát policejní prezident, teď poslanec Smeru a místopředseda slovenského parlamentu. A Robert Kaliňák, tehdy ministr vnitra, teď ministr obrany. Když NAKU zakládali, tvrdili, že na vyšetřování závažné trestné činnosti jsou potřeba právě tyto specializované jednotky. Jenže když pak Smer prohrál volby a skončil v opozici, začala NAKA vyšetřovat i všechny 3 své zakladatele, dnes klíčové muže vládního Smeru. Je to policajný prevrat, je to prevrat v bezpečnostných zložkách, preto bude musieť prísť na rad aj trestnoprávna zodpovednosť voči aktérom tohto prevratu. Oni stále poukazovali na tlačovkách, že sú politicky stíhaní a podobne a sami hovorili, že musí dojsť nejakej zmene. Vyšetřování lidí blízkých Smeru, včetně samotného Roberta Fica, začalo po zadržení Ludovíta Maka, bývalého ředitele kriminálního úřadu finanční správy. V médiích se o něm v tu dobu psalo jako o muži, který potápí Fica a Kaliňáka. Pán Mako, prečo ste brali úplatky a prečo ste sa podielali na všetkých tých trestných činoch, ku ktorým sa priznávate ako verejne činná osoba? To nie je otázka, na ktorú som odpovedal. A tým, že začal spolupracovať, tak začal v podstate rozprávať, ako tu fungoval svet našich ľudí, keď to mám tak zjednodušiť. A začal hovoriť o úplatkoch, ktoré tu mali byť, ktoré sa odovzdávali, o tom, ako pôsobila polícia a podobne. To byl rok 2020 a start nejcitlivější kauzy, která se dotýká Smeru, takzvaný očistec. Právě v tu dobu byl Fico a jeho strana v opozici. Během vyšetřování došlo i k zadržení bývalého policejního prezidenta a současného místopředsedy slovenského parlamentu Tibora Gašpara. Chyba, že ako sa cítite po roku za mrežami? Nebudem to komentovať, dobre? Nebudete. Ani čo budete teraz robiť? A takto v tejto pracovnej skupine sa vyšetrovalo strašne veľa tých korupčných prípadov prepojených až na v podstate politiku. Takže to ukazovalo takovou chobotnici. Presne tak. Čiže a tým ďalej, čím sme tým ďalej išli, tak ďalšie osoby spolupracovali. Vyšetřování se tak postupně přibližovalo blíž a blíž Smeru. Policie pak zachytila na odposlouchávané myslivecké chatě Fica i Kaliňáka. Radili se tam o dalším postupu proti těmto stíháním, třeba i s právníkem Pavlem Gašparem, synem zmiňovaného už tehdy trestně stíhaného policejního exprezidenta. Padlo tam třeba i, cituji, teď je důležité, aby se rozpadl ten očistec.
Gašpar mladší je teď mimochodem čerstvým šéfem slovenské tajné služby, zatímco Lubomír Daňko ve funkci šéfa NAKY skončil hned potom, co se vláda ujala moci. Nemohl zůstat ani jako řadový vyšetřovatel. Ja by som kľudne vyšetroval závažnú trestnú činnosť. Dobre, veď nemuseli mi dávať nejaké citlivé prípady, ale ja som za svojich 20 rokov preukázal, že vyšetrovať viem. A to mi nebolo umožnené. Letos 1. září pak byla v tichosti zrušena i celá NAKA. Místo ní vznikly 3 nové složky. Někteří vyšetřovatelé odešli radši dobrovolně do civilu. Asi 100 pak vedení přeřadilo z prezídia na okrsky. Reorganizaci, která se měla dít na základě statistik policejního prezídia, dodnes vláda veřejně zcela jasně nevysvětlila. Jediné, co zaznívá, je, že systém byl neefektivní a že se policisté prý spolitizovali. Ja som pri nej vzniku bol, to je moja myšlienka ešte ako policajný prezident. To, že ju niekto politicky zneužil, to je už druhá otázka. Já se na to ptám proto, že opět z té druhé strany zní hlasy, že to byli velice elitní vyšetřovatelé, měli velkou zkušenost s tím, vy sám jste je znal. Neplatí to pre všetkých. Boli tam áno ľudia, ktorí boli na Národnej kriminálnej agentúre a odkedy som tam aj ja bol, alebo odkedy vznikla. Ale boli tam aj ľudia, ktorí prišli z obvodných oddelení bez kariérneho rastu cez okresné riaditeľstvo, krajské riaditeľstvo a ja ich vôbec nepovažujem za elitných. Obrazne povedané, všetci, čo mali skúsenosti, vedeli po anglicky, mali svoje kontakty v iných krajinách európskych, tí sú preč, alebo niekde preložení na bezvýznamné miesta na okresných oddeleniach. Fajn, že sa niekoľko mocných zachránilo pred väzením v tejto krajine, ale kto túto krajinu chráni pred organizovaným zločinom? Chtěli jsme se na vysvětlení celé policejní reorganizace zeptat i ministra vnitra Matúše Šutaje Eštoka z koaličního Hlasu. Na žádost o rozhovor ale rezort nereagoval. Skutočný dôvod je ten, že sa potrebovali zbaviť vyšetrovateľov a ukázať policajtom, že ak sa v budúcnosti pokúsite takto vyšetrovať, tak takto dopadnete. Takže je to msta. Čiže je to určitě msta. Hej. Může zaznít i kritika, že vůči vám šli, vyšetřovali vás, tak zkrátka vadili. Ale veď to je zásadný argument našej opozície a niektorých červených denníčkov, ako je SME, Aktuality, N-denník, ktoré ja nepovažujem za objektívne médiá, už vôbec nie za to, že by dodržiavali princípy novinárskej práce. Jednoducho ja to vychádzam z dôkazov, ja nevychádzam zo subjektívnych pocitov. Za vás to tedy pomsta? No to určite nie, ja chcem a len spravodlivosť chcem. Tibor Gašpar bol podľa môjho názoru veľmi dobrý prezident policajného zboru. Veľmi dobrý. Ste prekročili všetky rámce normálnosti. Povedzte mi, prečo mám byť na rade? Nejde jen o policii. Ficova vláda v rámci svého tažení proti takzvané progresivní mafii dělá změny také v právu a spravedlnosti. Už na začátku roku novelizovala i trestní zákoník. Poslanci tak mimo jiné prosadili snížení trestních sazeb za korupci i zkrácení promlčecích lhůt některých trestných činů. Proti tehdy protestovali ve slovenských městech tisíce lidí. V rámci novely pak vláda zrušila i úřad speciální prokuratury, tedy něco jako specializované státní zastupitelství, kterému elitní vyšetřovatelé znaky předávali své případy. Speciální prokuratura vykonávala dozor i nad kauzami, které se dotýkaly právě vládního směru. Moje meno je Michal Šúrek. Bol som prokurátorom špeciálnej prokuratúry, ktorá zanikla. Aktuálne som trestne stíhaný a bol mi zastavený výkon funkcie prokurátora. Michal Šúrek byl jedním ze 2 prokurátorů, kteří podávali obžalobu v kauze Očistec. I o něm Fico mluvil na oné myslivecké chatě, i jeho se chtěl zbavit. Šúrek teď nově čelí obvinění policejní inspekce. Údajně chtěl poškodit stranu Směr a konkrétní veřejně činné osoby. To jsme třeba opět u bývalého policejního prezidenta Tibora Gašpara. Trestně stíhán je Šúrek ještě spolu s Lubomírem Daňkem a dalšími vyšetřovateli kauzy Očistec. Michal Šúrek se podílel i na odsouzení bývalého šéfa speciální prokuratury Dušana Kováčíka. Toho soud poslal na 8 let do vězení za korupci a vyzrazování utajovaných skutečností.
Když byl před 4 lety Kováčik zadržen a následně odsouzen, bylo to na Slovensku považováno za jeden z největších úspěchů v boji proti korupci, respektive v prorůstání politické a ekonomické moci s justicí. Jenom ještě připomenu, že v tu dobu byl Robert Fico a jeho Směr v opozici. Ve slovenských médiích si Kováčik vysloužil třeba i přezdívku zametač kauz. Během několika let totiž nepodal žádnou obžalobu v případech, které dozoroval. U soudu pak nikdy nespolupracoval a nevyzradil žádné informace. No a teď přichází obvinění Michala Šúrka zrovna v době, kdy ministr spravedlnosti ze Směru propustil Kováčika ven z vězení a pozastavil mu trest. Dušan Kováčik je totálne nevinný človek. Môžem to povedať na rovinu, že vnímam to v kontexte toho, čím sa súčasná vládna garnitúra ani netajila, keď verejne vyhlasovala, že s nami zatočí, verejne sa vyhrážali mne, že teda ešte uvidím a podobné veci. Takže áno, v tomto kontexte to môžem vnímať, že je to v úvodzovkách za odmenu. Tá pomsta je veľmi viditeľná a naozaj prichádza ku kriminalizácii, ktorá už nemá vlastne svoje opodstatnenie racionálne. Ale ono to má logiku, pretože to je odkaz pre všetkých do budúcna. To není jenom odvolávání někoho, s kým nějak ideově nesouzním, ale přímo jako odvolávání nepřátel a zbavování se nepřátel. Odsouzenému prokurátorovi Kováčikovi by teď navíc mohla ve výši jeho trestu pomoci i zmiňovaná novela trestního zákoníku. Mimochodem na soudní proces teď čeká třeba i Tibor Gašpar. Přestože je bývalý policejní prezident trestně stíhaný, byl jako poslanec Směru jedním z předkladatelů této novely. Nikto sa nepýta, ako tie kauzy vznikli. Či boli zákonné, či ich neviedli zaujaté orgány činné v trestnom konaní, či sa v nich nemanipulovali kauzy. Všetci sa pýtate len už na ten záver, ako tie kauzy dopadli. Ale dopadli, protože soud nejak rozhodol. Tak... Veď my máme bohužiaľ situáciu takú, že medzi sudcami, keďže hovoríme väčšinou o prípadoch nášho špecializovaného trestného súdu, kde je možno do 15 sudcov, sa mi zdá, ak by som bol presný, situáciu, že považujeme za účastníkov na manipuláciách aj niektorých konkrétnych sudcov. Takže vy sám spochybňujete právny stát na Slovensku? No, ja som ho spochybňoval 3 roky určite, pretože sám som bol obeťou toho celého, ja sa považujem za obeť. Kdyby to dopadlo čistě teoreticky, takže vy budete odsúzení a oni ne? Nebudem už tieto tzv. Hypotetické otázky riešiť. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. A toto je, dámy a páni, moja vízia. Postaviť oblasť kultúry na slovenských kultúrnych dedičstvách, buditeľoch a dejných milníkov slovenského národa. Kromě tažení proti policii a soudům se dějí velké a hlavně viditelné změny i ve slovenské kultuře. Už se ale tolik nemluvilo o tom, co se dělo v pozadí těchto změn. Právě to podle kritiků dokresluje fungování celého Ficova kabinetu. Ja som Alexandra Kusa, pracovala som ako generálna riaditeľka Slovenskej národnej galérie a bola som odvolaná na konci augusta asi pre nekompatibilitu. To vždy tak začne, že najprv nejaká kontrola, aby teda... Potom vás tak vystrašia, potom sa napíšu všetky tie slova a aby vás ešte aj zdiskreditovali, lebo nielen, že vám zoberú prácu, ešte to musíte mať s hanbou, taký celý balíček. Ministryně kultury Martina Šimkovičová odvolala v létě nejen Alexandru Kusou, ale taky ředitele Národního divadla nebo Národního muzea. Ani Ministerstvo kultury na žádost o rozhovor a vysvětlení těchto kroků nereagovalo. Proti opět protestovali tisíce lidí. Šimkovičová kandidovala za Slovenskou národní stranu. Robert Fico tuto stranu potřeboval, aby mohl spolu s Hlasem složit koaliční vládu. V parlamentě za SNS sedí hlavně konspirátoři nebo fanoušci ruského režimu Vladimíra Putina. Volám sa Marcel Čas, pracoval som ako analytik na Ministerstve kultúry pod týmto politickým vedením a potom ako môj analytický útvar bol zrušený a ja som bol vyhodený, tak verejne rozprávam o tom, čo sa na ministerstve deje. Kultúra Slovenska je žiaľ momentálne obeťou toho, že jednoducho si potrebovali zabezpečiť beztrestnosť a to, že sa museli spojiť so zopár extrémistami pravicovými, ktorí budú akože do verejného priestoru púšťať hlúposti a konšpirácie, tak to im jednoducho za to stojí.
Velmi viditelný je také Lukáš Machala, dříve neúspěšný kandidát Slovenské národní strany, teď ministerský úředník. V minulosti šířil různé dezinformace, třeba že ilumináti připravují 3. světovou válku a svět může zachránit jedině Vladimír Putin. Mimo jiné je také autorem tohoto známého výroku. Ja to poviem na jednoduchom príklade. Zem je gulatá, zem je plochá. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť... Keď to nie je podložené. A čím to nie je podložené podľa vás? Je to nejakými... Ja sa pýtam vás, je to podložené, že zem je plochá, je podložené... A je podložené, že zem je gulatá? Ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. Slovenskou kulturu teď podle Marcela Čase i dalších reálně řídí právě on. Si ma tak posedel a povedal, že ja som si vás trochu lustroval a že poznám vás a poznám vaše politické názory a viem, že máte iné politické názory ako ja, viem, že ste liberál a vyhrážal sa mi, že on má mnohých známych v Slovenskej informačnej službe a že má nás sledovať. To je taký princíp, šikana, zastrašovanie, tak fungoval vlastne Socík, že vlastne oni to robia preto, aby sa už potom nikto iný neozval. Oni sa snaží vytvářať takový dojem, že sú všemocní. Je to vysoko alarmujúce, pretože naozaj Slovensko sa premieňa na autokraciu. Dokonca v médiách môžeme hovoriť o cenzúre, autocenzúre. Od prvého dňa, ako náhle došli výsledky parlamentných volieb, ste išli ako krvilační bastardi proti nám. Aj to robíte od rána do večera. Viete, ako vy viete ublížiť ľuďom? Musíme sa vrátiť k pravidlám, ktoré sú ako v iných krajinách. Lebo taký mediálny bordel, ako je na Slovensku, neexistuje v žiadnej európskej krajine. Pomyslnou válku vyhlásila Ficova vláda i médiím. Volám sa Barbora Šišeláková a v slovenskej televízii som pracovala v spravodajstve a rovnako som svojimi reportážami prispievala aj do relácie Reportéry. No a zo slovenskej televízie som odišla, lebo som nesúhlasila so zmenami, ktoré sa tam v posledných mesiacoch diali. Moje meno je Michal Kovačič, ja som pracoval 16 rokov v televízii Markíza, ešte nedávno som moderoval najsledovanejšiu politickú reláciu v krajine Na telo a potom, čo som prehovoril o tom, čo sa v Markíze stalo, tak som dostal výpoveď. No a teraz sa nachádzame v novej 360-ke, ktorú aj vďaka podpore verejnosti budujeme, takže to, kde momentálne stojíme, bude už za chvíľu nové štúdio. Ono sa to možno z pohľadu z Česka môže zdať, že vlastne sa to dialo len v Markíze a vo verejnoprávnej televízii. Naozaj, dialo sa to postupne, pomaly a plíživo všade a nie len v televíziách, aj v niektorých ďalších médiách. Nejen zásahy do novinářské práce, ale taky mlčení ze strany politiků i jiných institucí. Ostatně to jsme zažili i my během natáčení. Vláda také plánuje zavést Národní mediální úřad, který by dohlížel na fungování médií. Hlavně ale neustálé urážky a nenávist. To spojuje policii, kulturu i média. Vy ste posadnutí diablom. Vy keď nás vidíte normálne, tak ste ráno podľa mňa začnete tancovať ten tanec, tak sa to volá haka, aby ste si povedali, že čo teraz na nich urobíme a jak ich podrežeme a čo si vymyslíme. Tohle se také někdy považuje za cenzuru. Někdo tak oslabí vlastně vaši autoritu, že vlastně něco můžete říkat, ale nikoho to nezajímá, nemá to žádnou váhu. To je presne ale ten cieľ, ktorý bohužiaľ populisti obecne majú. Strach, klamstvá, nadávky, rôzne zjednodušenia. To bohužiaľ to je niečo, čo funguje a bude fungovať.